Lieskovec. Tak dámy a páni, to sa už ani nedá povedať, toto je živá história na kolesách. Vladimír Lieskovec, kuňaz, spolujazdec, ktorý patrí ku koloritu rally. Neuveriteľné. Vieš čo, máme čas. Dám ti na chvíľu mikrofón. Bude navigovať a nesmieme zabudnúť, doplniť, aby to bolo kompletné, Mareka Pazderáka na Lade 2107. Tak páni, držíme palce, pošmíkajte sa a tešíme sa na vás. V prípade vás trošku skrátený program, nie je to teda celá dvojdňová náročná...